Takže tu z Kaktus ľudia, vítam vás za Kilon. A tento diel celý budem hovoriť po česky, ja som tu s metrom. Ahojky, to je metro! A dneska má obzvlášť divnú náladu, lebo nie je taký ticho, jak býva. Ale tentokrát robí debiliny. Utekaj s Badym. No a tenhle díl ja budu říkať celý po česky, no. Protože se mi to chce, no. Bady, utíkej za metrom. Za metrem, no. Tak ja nevím zase na jednotku češtinu, ale vím po česky, máme tam rodinu a chodieval som tam niekedy, no. Tak ale viete, no, tak to je tá česká země, no. A Bady tam už utíká za metrem, metro tam tak sedí a jenom roztahuje ruce. A ja som takovej komentátor, takovej debil komentátor. A tohle video už konečne bude dlhší. A ja som happy. Happy on you make the... Ja, to je buzeránsky hlas, počkajte, budem hovoriť chvíľku po slovensky. To je môj buzeránsky hlas, to si nevšimajte, to robím len tak zo srandy, lebo som happy. A neviem ako, ale ja to mojou demenciou som si zväčšil nejaký ten čas na YouTube, ty hajzel. Ja som to cítil. Stoja mi tam asi vlasy, či? Ale prosím ťa. Nie, ale cítil som to. Dobre. A ja som happy. A znova niečo na môjho psa Badyho. A som tu tento debil. A nie to, že I'm happy on you to make this decision. Robíš jak postilný. No a Bady. Utekajme pred ním. Bady, utekaj. Za metro a Kilon behá. Beháme. To je strnulie beh. Poj, hryčku. Do ryti. Trhač nás obieha. Utekaj, trhač. A toto bol pohľad na ňo. A možno ma budete zle vidieť, lebo ja kaco som si nenastavil blesk. Ty si kaco. A cez blesk by som zase hovno videl. A je tu blesk. Je tam blesk. A toto sme už asi dobehali. Bady má väčšiu výdrž. Vidno. A už môžeme ísť po celom ihrisku, už ten čokal není. Zmrd jeden. Fuj, nevadí. To je jedno, je to môj pes. A skúsim ešte, čo je zajtra, nedeľa? No, tak zajtra nedeľu, ak nikto nebude doma, alebo ak náhodou tatino bude spať tak pokúsim sa natočiť World of Tanks. Ak to viacej sprav pôjde, ale malo by to ísť, tak vyskúšam to natočiť. Tak jednu bitvu maximálne, neviem, jak to bude dlho, ale... Takú facku ti vlepím, že ti sa peloko vyrazí, ako hovorí Sitkej. To nevie, tak Sitkej nás učí. Hoď do ryti už s tým, happy. To je happy on the news and make the... Kto pozná pesničku Happy, ja ju dám aj do popisu. Happy. Druhú žubu. A v tomto diele, jak bolo v minulom diele, v tom asi tak 6 minút, čo sme hovorili o tom novom kanáli, tak sa to ruší, lebo som si to nejak nastavila, neviem ako, že môžem dávať dlhšie videá. Takže budem asi tak iba doma robiť, budem asi iba tak doma robiť. Budem asi iba doma robiť to s tou pesničkou a s tým fakačom a s tými dvoma prstami a fakačom. A s dvoma prstami a fakačom. S dvoma prstami a fakačom. Takže to budem robiť asi iba doma a budem to doma robiť a preto, lebo to sme natočili na metrovom mobile a toto natáčam na mojom, takže metro to pustiť nemôže, ani tu vlastne asi mobil ani nemám. Máš tu mobil? Mám tu mobil. Tak potom ti to pošlem. A budeme to robiť teda s ním. Čo mi pošleš? Tie pesničky. Happy! Debil. A budem robiť... Jak som v minulom dieli som dal do popisku môj Facebook, takže môžete mi písať otázky. Budem robiť... Metro sa práve vytrhol, keď sa to naháňal z Bady, sa už šmyklo na trave. A píšte mi teda na Facebook nejaké otázky do Ask Kilon. A no, teším sa na budúce a čus, kaktus. Ahojky! Ak sa vám video páčilo, tak lajkujte, odoberajte a zdieľajte, dole bude metro... V popise bude metrov kanál, takže mu môžete dať odber, like, alebo...
To si nemusel. Veď som ti ich nespravil. A tak tomu Šilinovi odber nedávajte, dajte mu iba lajky, teda dislajky myslím, na videa. A tak ak sa vám video páčilo, tak like, odber a zdieľajte ho na nejakých sociálnych sieťach. No vlastne to radšej nie. A čus, kaktus, napitý som.